Takže čaute u nového videa a chcel som povedať, že giveaway teda nebol aj dnes, pretože som sa na to nejak vykašľal, lebo som bol s kamošmi vonku. Takže giveaway bude asi zajtra o 16:00. Zajtra o 16:00 bude giveaway a kód je ten jasný giveaway solo.cz. To je jasné, tam už som robil. Takže mám tu pripravené backpacky. Toto je jeden backpack, čo v ňom bude. Wow. Hej, to sa aj tam nekrešla hra, lebo vidíte aj vy textami. Ale toto vlastne bude v jednom backpacku. Takto nejako. Mám týchto backpackov asi 200 a nejak takto to bude vypadať. Takže sa ešte. Ty kokos. Takže to bude na dnes všetko a čus.